Dobrý deň, vážení diváci, sledujete pravidelnú diskusnú reláciu Župné rozhovory. Dnes sa budeme o mikroprojektoch a eurofondoch rozprávať s naším dnešným hosťom. Pozvanie prijal pán Michal Patúš, riaditeľ odboru Centrálnej koordinačnej jednotky Žilinského samosprávneho kraja. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Patúš, obce a mesta Žilinského kraja sa mohli už trikrát zapojiť do čerpania finančných prostriedkov z fondu mikroprojektov v rámci cezhraničnej spolupráce Poľsko-Slovenská republika. Skúsme teda na úvod objasniť, aké sú špecifiká mikroprojektov oproti klasickým eurofondom. Možno, že by som začal asi tým, že mikroprojekty v porovnaní s veľkým projektom je rozdiel asi najprv vo výške dotácie, ktorú vlastne žiadateľ môže získať. Pri tých veľkých projektoch sú to samozrejme vyššie sumy, no a vo fonde mikroprojektov je to výška 50 000 eur, ktorú žiadateľ môže získať z Európskej únie, alebo teda z Európskeho fondu pre regionálny rozvoj. Fond mikroprojektov je ďalej založený na princípe cezhraničnej spolupráce, takisto ako veľké projekty, kde partner, alebo teda slovenský žiadateľ si musí nájsť nejakého partnera v Poľsku v rámci svojho oprávneného územia, kde predkladá projektové zámery alebo projektové žiadosti o nenávratný finančný príspevok do fondu mikroprojektov. Akú úlohu zohráva Žilinský samosprávny kraj v tomto získavaní financií? Ako pomáha možno tým obciam a mestám v praxi? Žilinský samosprávny kraj v súčasnom programovom období 2007 až 2013 nemá teda len možnosť žiadať nenávratné finančné príspevky z tých veľkých projektov, ale taktiež má možnosť byť aj v pozícii poskytovateľa nenávratných finančných príspevkov. Konkrétne ide teda o fond mikroprojektov cezhraničnej spolupráce Poľsko-Slovensko, kde títo slovenskí partneri v spolupráci s poľskými môžu predkladať svoje projektové zámery práve na úrad Žilinského samosprávneho kraja. Ten má v rámci svojej organizačnej štruktúre vytvorený odbor Centrálnej koordinačnej jednotky, ktorý zastrešuje teda to projektové riadenie, ako tie veľké projekty, ale taktiež zastrešuje aj programové riadenie a v tomto prípade je to práve fond mikroprojektov Poľsko-Slovensko. Úrad Žilinského samosprávneho kraja je vlastne pre obce a mesta ako keby takým malým ministerstvom a všetky tie aktivity, ktoré vykonáva v rámci fondu mikroprojektov, sa aj rovnajú, sú si veľmi blízke a podobné takým, ktoré vykonávajú veľké ministerstva ako jednotlivé riadiace orgány pri operačných programoch. Konkrétne ide o napríklad o vyhlasovanie výzvy, ďalej ide o prípravu programových materiálov. Žilinský samosprávny kraj následne prijíma a registruje tieto žiadosti, vykonáva formálnu kontrolu týchto žiadostí, vykonáva technické hodnotenie týchto žiadostí, čiže už to odborné hodnotenie týchto žiadostí. Následne tieto žiadosti vyhodnocuje, organizuje školenia pre úspešných žiadateľov týchto žiadostí a už potom po tejto fáze implementuje tieto projekty, čiže prijíma monitorovacie správy, kde títo úspešní žiadatelia predkladajú výdavky, ktoré si chcú preplatiť. No a v konečnom dôsledku Žilinský samosprávny kraj vypláca tieto nenávratné finančné príspevky jednotlivým obciam a mestám. Aký bol teda záujem zo strany starostov a primátorov? Je záujem o čerpanie týchto mikroprojektov? Záujem všeobecne je naozaj veľmi veľký. Ak to zhodnotím v rámci tých troch kôl, ktoré boli vyhlásené, tak v prvom a v druhom to bolo okolo 70 žiadostí, ktoré boli predložené na úrad Žilinského samosprávneho kraja. A práve táto tretia výzva bola asi taká najväčšia, pretože zaregistrovali sme až 151 žiadostí, čo je, dá sa povedať, že 100% náraz oproti tým predložným dvom kolám. Vy ste spomenuli dôležitú vec. Centrálna koordinačná jednotka robí školenia alebo pomáha starostom a primátorom získavať tie potrebné informácie, ktoré potrebujú pri implementácii tých svojich projektov. Na čo sa najčastejšie starostovia pýtajú? Asi najviac otázok, ktoré sú smerované ku nám, je už keď žiadateľ alebo starosta predloží monitorovaciu správu spoločne s výdavkami, ktoré chce preplatiť, kde tieto otázky sú smerované, kedy im vyplatíme tieto peniaze. Fond mikroprojektov je nastavený na systém refundovania svojich výdavkov, čiže žiadateľ musí najprv vynaložiť alebo uhradiť záväzky voči svojim dodávateľom a následne si tieto faktúry vlastne môže preplatiť ku nám.
Tento systém refundácie je asi taký, že po predložení tej monitorovacej správy, ktorá ide ku nám, projektový manažer u nás kontroluje oprávnenosť výdavkov. Ak je z jeho pohľadu všetko v poriadku, posiela túto monitorovaciu správu na národného koordinátora, národného kontrolóra, čo je v tomto prípade Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky. Ak to aj on certifikuje, tak ide to na poľského partnera, čo je v tomto prípade Euroregion Karpaty. Ak to aj on odkontroluje, tak ide to na spoločný technický sekretariat do Krakova. Ak to aj tam odkontrolujú, tak ide to na riadiaci orgán do Varšavy, čo je Ministerstvo výstavby. Ak to oni odkontrolujú, posielajú peniaze ku nám na Žilinský samosprávny kraj a my už potom vyplácame týchto žiadateľov. Ako ste už naznačili, čerpanie eurofondu vo všeobecnosti je administratívne veľmi náročné. Mnohí to možno práve v prípade mikroprojektov podcenia. Stretli ste sa možno aj s takým prípadom, kde naozaj žiadateľ podcenil tie náležitosti, ktoré sú potrebné pri čerpaní týchto fondov? Čo je možno také najdôležitejšie, na čo by si mali dávať pozor tí žiadatelia? Asi najdôležitejšie už pri implementovaní toho projektu je to, aby dodržiavali svoje aktivity, ktoré mi sa zaviazali v zmluve o finančný príspevok, aby tieto aktivity realizovali naozaj v harmonograme, ktoré si stanovili v zmluve o finančný príspevok, aby tieto aktivity realizovali v zmysle rozpočtu, ktorý je taktiež v žiadosti o finančný príspevok, no a v konečnom dôsledku, aby vykazovali ukazovatele, ktoré si stanovili v tejto žiadosti o finančný príspevok. V prípade, že počas realizácie toho projektu starostovia natrafia na nejakú nezrovnosť, ktorú si není istý, môžu sa samozrejme kedykoľvek obrátiť na projektového manažera, na odbor centrálnej koordinačnej jednotky. Ale možno, že tunak by som sa ešte vrátil k tomu riadeniu projektov a naozaj odporúčil starostom a primátorom a možno, že hlavne starostom obcí, ktorí realizujú svoj mikroprojekt, aby venovali naozaj dostatočnú pozornosť pri riadení projektu. Či už to robia interne alebo externe. Interne teda svojimi vlastnými zamestnancami, ktoré už majú nejaké skúsenosti, ale hlavne externe, kde zverujú vlastne celé riadenie projektu nejakej inej firme, ktorá im to celé zastrešuje. Je dobré, aby pri výbere tohto dodávateľa títo starostovia naozaj si vyberali, ak majú možnosť, takých dodávateľov, ktorí už naozaj majú skúsenosti s riadením projektov vôbec Európskej únie, pretože obec v prípade pochybenia môže naozaj veľmi ľahko prísť o finančný príspevok alebo nebodaj výdavky sa môžu vyšplhať ešte do výšky ako neoprávnené, môžu byť uznané ako neoprávnené a v tom prípade ich vždycky musí uhrádzať tá obec zo svojho vlastného rozpočtu. Aj Žilinský samosprávny kraj mal jeden prípad, kedy bol nútený odstúpiť od zmluvy so svojím žiadateľom alebo so svojím prijímateľom, pretože nedodržiaval podmienky, ktoré si stanovil v zmluve. Žilinský samosprávny kraj je prihraničný, čo mu dáva výbornú akoby výhodu, čo sa týka čerpania práve mikroprojektov. Jeho regióny susedia s Poľskom, takisto ešte s republikou. Ako ste spokojní teda s tým využívaním tejto situácie? Je naozaj Žilinský samosprávny kraj z vášho pohľadu tak aktívny v tom čerpaní, ako by ste si možno predstavovali? Žilinský samosprávny kraj je naozaj aktívny a naozaj má výbornú polohu, pretože môže využívať partnerstvo nielen s Poľskom, ale môže využívať partnerstvo aj s Českom. My sme doteraz hovorili naozaj len o fonde mikroprojektov v rámci programu cezhraničnej spolupráce Poľsko-Slovensko, ale je možnosť, že obce a mestá sa môžu spoločne so svojimi českými partnermi zapájať aj do programu cezhraničnej spolupráce pre fond mikroprojektov programu cezhraničnej spolupráce Slovensko-Česko. Čo sa týka fondu mikroprojektov Slovensko-Česko, tak je veľmi, veľmi podobný fondu mikroprojektov programu cezhraničnej spolupráce Polsko-Slovensko. Jediný rozdiel je v tom, že žiadatelia v českých mikroprojektoch môžu získať na svoje aktivity len najviac 30 000 eur, ak chcú realizovať nejaké investičné akcie. A ak chcú realizovať nejaké neinvestičné akcie, tak najviac môžu získať len 20 000 eur. Kdežto v tých poľských je to až 50 000 eur. Ako ste doteraz spokojní s tým partnerstvom, či už s Českou republikou alebo s poľskými partnermi, ako by ste tú spoluprácu zhodnotili? No ak môžem povedať za Žilinský samosprávny kraj, tak
spolupráca s poľskými a českými partnermi je naozaj veľmi dobrá. A možno, že by bolo dobre opýtať aj si za samotných tých obcí, že či sú spokojní s týmito partnermi. Ale ak to môžem povedať z pohľadu riadenia programu, tak v podstate tá cezhraničná spolupráca pri oboch operačných programoch je nevyhnutná. Partnerstvo, forma partnerstva a dĺžka je hlavným kritériom pri odbornom posudzovaní týchto žiadostí. Aké konkrétne aktivity alebo projekty sa aktuálne realizujú v rámci tohto medzinárodného partnerstva v Žilinskom kraji? Momentálne sa realizujú projekty, mikroprojekty v rámci druhého kola výzvy, kde sa realizuje 54 projektov v celkovej hodnote 2,4 milióna eur. V rámci prvého a druhého kola výzvy to bolo celkovo podporených 89 projektov, kde vlastne celková výška bola 3,5 milióna eur. Prevažnú väčšinu žiadateľov tvorili obce a mesta, prípadne organizácie v zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja. Projektové zámery boli väčšinou nekomerčného charakteru s cezhraničným dopadom a jednalo sa hlavne o také tie menšie investície, ktoré boli prepojené na tie mäkké neinvestičné akcie, či už v oblasti kultúry alebo v oblasti školstva a športu. Ďalej vybudovali sa cykloturistické chodníky, modernizovali sa napríklad tieto cykloturistické chodníky, organizovali sa rôzne podujatia, či už pre odbornú alebo laickú verejnosť, a taktiež pre publicitu cezhraničnej spolupráce sa vytvárali rôzne prospekty, katalógy a vytvárali sa internetové stránky. Spomeňte možno nejaký osobitne zaujímavý projekt, ktorý hodnotíte ako veľmi úspešný a na ktorom možno participoval práve aj Žilinský samosprávny kraj ako žiadateľ. V priemere by sme mohli povedať, že v rámci prvej a druhej výzvy sa jednotlivé mikroprojekty dosť na seba podobajú. Samozrejme, všetky mikroprojekty sa svojimi aktivitami odlišujú, ale naozaj sú také, ktoré sú jedinečné. Keď to môžem rozdeliť napríklad do oblasti školstva a športu, je to výstavba bikrosovej dráhy v Rajeckých Tepliciach alebo napríklad vybudovanie atletickej dráhy v Námestove alebo vybudovanie školského ihriska pri materskej škôlke v obci Novoď. Z oblasti dopravy máme napríklad mikroprojekt, kde v obciach Bela, Krasňany a Terchová vytvorili nové dopravné značenie a tým vlastne zvýšili bezpečnosť cestnej premávky v týchto oblastiach. Taktiež aj Žilinský samosprávny kraj, ako ste spomínali, mal možnosť sa zúčastniť týchto mikroprojektov, a to prostredníctvom organizácií v jeho zriadovateľskej pôsobnosti. Napríklad domovy sociálnych služieb sa spojili s poľskými partnermi, čiže s poľskými domami, a propagovali svoje aktivity prostredníctvom internetu, vytvárali rôzne publikácie, kde jednoducho šírili tú osvetu okolo seba. Alebo napríklad taktiež v oblasti zdravotníctva je to Horno-Oravská nemocnica s poliklinikou v Trstenej, spoločne s Kysuckou nemocnicou v Čadci, ktoré taktiež vzdelávali svojich zamestnancov, svojich zdravotníckych zamestnancov. Ak sme hovorili o náročnej administratíve, určite ste nechceli nikoho odradiť. Na druhej strane sme tu ukázali krásne príklady úspešne zrealizovaných projektov. Možno je teraz na mieste otázka, ak sa niektorí starostovia, primátori alebo žiadatelia nestihli zapojiť do tých žiadostí doteraz. Či ešte bude možné v tomto programovom období čerpať finančné prostriedky z tohto fondu mikroprojektov? Konkrétne z fondu mikroprojektov cezhraničnej spolupráce Poľsko-Slovensko už nebude možnosť zúčastniť sa žiadneho kola výzvy, pretože dá sa predpokladať, že v rámci tohto tretieho kola, ktoré už bolo ukončené, sa vyčerpajú všetky peniaze, ktoré boli vyalokované. V súčasnom období vôbec Slovenská republika a jednotlivé riadiace orgány sa pripravujú na ďalšie už programové obdobie, kde sa vytvárajú rôzne pracovné skupiny, ktoré momentálne vytvárajú rôzne prioritné osy a oblasti zamerania, do ktorých by to vlastne tie peniaze Európskej únie mali tiecť, a taktiež aj výšky jednotlivých alokácií. Čo je veľmi pozitívne pre obce a mesta v rámci Žilinského regiónu, tak je fakt, že úrad Žilinského samosprávneho kraja bude aj v tom nasledujúcom programom období spravovať fondy mikroprojektov poľské. Čiže stále aj v tom programom období nasledujúcom, čiže po roku 2013, budú sa môcť obce zapájať do mikroprojektov a prekladať svoje zámery práve na úrad Žilinského samosprávneho kraja. Takže to je na záver určite pozitívna informácia. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas, podelili sa s radami a zaujímavými postrehmi a verím, že sa tu ešte niekedy stretneme. Dovidenia. Ďakujem pekne, dovidenia. S vami sa lúčim, dovidenia.